Dnes sa pozrieme na jeden celkom zaujímavý koncept. Ide o online klub Digitálna dáma. Máme k tomu propagačný text a naším cieľom je zistiť, čo vlastne ponúka a komu je určený. Hneď v úvode ten text dosť silno zdôrazňuje jednu vec. Že je to vraj jediné miesto na Slovensku a v Česku, kde ženy, povedzme 50+, objavujú online svet. Tvrdia, že nikdy nie je neskoro. Áno, to je pomerne odvážne tvrdenie, ale jasne to ukazuje, na koho cieľia. Nie sú to len nejaké všeobecné kurzy, je to priestor, zjavne šitý na mieru pre generáciu, ktorá možno nevyrástala s digitálnymi technológiami, tak ako tie mladšie. Presne. Možno sa cítia trochu neisto, alebo dokonca zastrašené v tom dnešnom online svete. Dobre, tak sa poďme pozrieť, čo konkrétne tie členky dostanú. Text hovorí o jasnosti v online podnikaní. Čo to asi znamená? Zrejme ide o to, ako využiť internet. Možno na vlastnú prezentáciu, možno aj na predaj nejakých služieb, produktov. Asi tak. Spomína sa tam návod krok za krokom. Nabudovanie profilu, ponuky a čo je dôležité, viditeľnosti na sociálnych sieťach. Presne, to sú tie základy. Bez toho sa dnes človek v online svete ťažko pohne, ak chce niečo dosiahnuť. Či už osobne, alebo povedzme pracovne. A nie sú to len nejaké statické návody, zdá sa. Hovorí sa tam o mesačných vzdelávacích materiáloch. Áno, spomínajú videá, návody, PDF súbory. A dokonca aj konkrétne tipy pre Reels. To sú tie krátke videá však. Áno, tie populárne dynamické videá, hlavne na Instagrame, ale aj Facebooku. Potom triky v Canve. To je ten nástroj na grafiku, ktorý mnohí používajú. Veľmi populárny, áno. Na sociálne siete, prezentácie. Je naozaj všestranný a relatívne jednoduchý. A co ma zaujalo, spomínajú sa aj pomocníci umelej inteligencie, teda AI. Aha, takže nevyhýbajú sa ani tým úplne moderným trendom, ale asi ich podávajú nejak, stráviteľnejšie pre tú svoju cieľovú skupinu. To je dobrý postreh, ale vyzerá to, že tá technická stránka je len jedna časť. Veľký dôraz sa tam kladie na komunitu. A toto môže byť naozaj kľúčové. Všimnime si ten výraz podporujúca komunita a bezpečný priestor na otázky. Toto asi nie je len marketingová fráza. Myslím, že to priamo reaguje na ten pocit možno až zastrašenia alebo takej tej technologickej haňby. To môže staršiu generáciu odrádzať, aj keď by možno aj mali záujem sa niečo naučiť. Rozumiem. Čiže nie ide len o to vedieť ako na to, ale aj o prekonanie nejakej psychologickej bariéry. Text doslova hovorí, že všetko je vysvetlené jednoducho, zrozumiteľne. A s ohľadom na ženy, ktoré sa učia nové veci, sľubujú teda žiadne zbytočné komplikácie. Dôležitý. Práve tá jednoduchosť a empatia ich môžu odlíšiť od množstva tých rýchlych, žargónom nabitých tutoriálov, ktoré nájdeme online. A tu je ešte jedna vrstva. Spomína sa tam prístup k nejakej Miriam, hovorí sa o mentoringu, živých stretnutiach cez Zoom, dokonca o rozhovoroch s hostiami. To už neznie len ako kurz. Veru nie. Skôr ako komplexnejšia podpora. Ten osobný prvok, tá možnosť priamej interakcie a vedenia, to môže byť pre mnohé ženy rozhodujúce. Mať niekoho, kto vás vedie, odpovedá, povzbudzuje. Vieš, to môže naozaj zvýšiť šancu, že človek pri tom učení vytrvá. Odlišuje to od anonymných online kurzov. Čiže je to kombinácia techniky a sebavedomia. To dáva zmysel. Často naozaj nejde len o to vedieť klikať, ale trúfnuť si byť viditeľná. Niečo publikovať, tvoriť. Vlastne to tam aj priamo zhrňajú citátom, že klub nie je len o technike, ale hlavne o sebavedomí. O slobode tvoriť si vlastný online svet vo vlastnom tempe. Presne. A keď sa na to pozrieme zo širšej perspektívy, tento klub vlastne našiel a reaguje na jednu špecifickú potrebu na trhu. Cieli na skupinu žien 50+, ktoré evidentne majú záujem o digitálny svet, ale možno potrebujú iný druh podpory. Kombináciu nástrojov, komunity a osobného povzbudenia. Takže keď to zhrnieme, zdá sa, že ide o celkom premyslený systém. Kombinuje digitálne vzdelávanie šité na mieru, komunitu a budovanie sebavedomia. A pre tých, čo by mali záujem, odkazujú na Instagram @onlinepre50. Celé to vlastne otvára takú zaujímavú otázku. Čo nám existencia a povedzme asi aj úspech takejto špecifickej komunity hovorí o tom, ako sa vyvíja digitálne prostredie? Naznačuje to, že tie univerzálne riešenia už možno nestačia, že rôzne skupiny ľudí majú naozaj odlišné potreby a bariéry pri používaní online nástrojov?
Áno, dobrá otázka. A možno myšlienka na záver pre našich poslucháčov. Nakoľko dôležitá je popri tých samotných zručnostiach práve tá komunita a mentoring šitý na mieru. Hlavne pri podpore skupín, ktoré sa môžu cítiť prehliadané alebo menej isté. Aby dokázali prijať nové technológie a